Vítajte pri pravidelnom podcaste My športujeme. Ja teši. Na obed. A ja. Duchovia, nevať. Ja asi nezaplatiť za elektrina a plyn. Ale ja nedostať faktúra. Ja podložiť pod noha stola, aby nenakláňať. To nevadiť. Ja na webe SSE čítať, že teraz už môcť platiť aj cez mobil. To byť zázrak. Už aj Nanook vybaví všetko online v novej zákazníckej zóne od SSE. Pridajte sa k nej aj vy. Stredoslovenská energetika. Zdravím všetkých fanúšikov, My športujeme, sme tu s novou časťou. Aktuálne už po mojej ľavej či pravej strane, podľa toho, ako sa nám to podarí postrihať, je Maťo Petráš, ktorý lieta po celom, ani nie že svete, ale skôr Európe. Aktuálne Maťo, si na Slovensku alebo si v Taliansku? Predrad nám. Pekný deň prajem. Momentálne som na Slovensku ešte, ale ráno odlietam preč. No, aby sme odrejmili fanúšikom, ktorí ťa samozrejme ako futbalistu veľmi dobre poznajú. Aktuálne sa venuješ tomu, že si hráčským agentom, vybavuješ prestupy, sleduješ trendy z pohľadu toho, čo Európa potrebuje a určite sleduješ tým spôsobom aj reprezentáciu. Ja sa ťa najprv opýtam teda, ako aktuálne si na tom z pohľadu hráčov, ako aktuálne vnímaš ty situáciu z pohľadu záujmu o slovenských hráčov v Európe a v európskych súťažiach a tým by sme mohli otvoriť našu debatu. Tak určite venujem sa dá sa povedať na 100% len tieto práci tomu agentstvu a čo sa týka momentálne toho hráčskeho trhu, tak samozrejme vidím taký trošku útlm v tomto smere, že bol taký kvázi boom 2-3 roky dozadu, kde bol veľký záujem o slovenských hráčov, o slovenskú ligu a chodilo som strašne veľa scoutov zo zahraničia na zápasy a chalani mi urobili, či už to bol Škriniar, Vavro, Hansko, neviem, kto ďalší urobili dobré meno slovenskej lige, takže, ale po tej korone sa to nejako kvázi neobnovilo a myslím si, že momentálne na Slovensku nie je veľa hráčov, ktorí by mohli do tých top lík prestúpiť a je to trošku aj taký problém, že aj niektorí, ktorí prestúpili, tak ten skok bol veľký, pretože tá naša liga je dobrá, pretože v nej hrajú mladí hráči, ale zase na tú top úroveň to nestačí a veľakrát treba spraviť radšej ten medzikrok a musíme povedať, že niektoré potom tie finančné požiadavky už tých našich klubov boli dosť vysoké a radšej sa obratili tieto kluby ísť inou cestou a hľadať v iných krajinách. Takže tie trendy sa menia. Dneska sú možno momentálne v móde severské krajiny ako Norsko, Dánsko, Švédsko, kde tých mladých hráčov vedia takisto za slušné peniaze vziať a sú, dovolím si povedať, trošku lepšie pripravení, pretože tie ligy majú o niečo vyššiu úroveň ako u nás na Slovensku. Áno, to už sme sa presvedčili aj rokmi dozadu, tam skákali kluby ako Kodaň, Midtjylland, kde aj Slováci občas si zahrali. A ty ako agent, ak Slováci aktuálne nie sú v kurze, keď sa tak o tom bavíme otvorene, tak musíš niečo žiť. To znamená, že sa venuješ tomu, aby si sprostredkoval hráčov práve z tých severských krajín, alebo akým štýlom reaguješ ty na tieto trendy? Tak určite. Samozrejme, že nesedím doma a pláčem nad tým, že to momentálne je tak, ako je, takže venujem sa aj tomuto sprostredkovateľstvu, alebo ak by som to nazval intermediári. Podarilo sa mi dostať v Ferencvárošu, som robil s mojimi partnermi zhodou okolností, sú to dvaja bratia, jeden prestupoval z belgickej ligy, jeden išiel z Cypru, sú to pôvodom Maročania, sú obidvaja v národnom týme Maroka. Takže toto sa mi podarilo, plus sa snažím obzerať po iných trhoch, či už to je v Poľsku, ktorý je veľmi zaujímavý trh, snažím sa tam možno kvázi osloviť nejakých hráčov, takže nezameriavam sa tak, ako som povedal už dávnejšie, že tým, že som aj hrával v Taliansku, je to môj druhý domov, nesnažím sa zameriavať len na tú krajinu, ale rozširujem si kontakty aj v iných krajinách. Mám teraz dostretnutí, či už to je v Španielsku, alebo chystám sa aj do Anglicka, takže človek si musí tie obzory stále rozširovať a tie kontakty zvyšovať. A
presne toto je tá cesta, že mám kopec známych, či už to bývali spoluhráči. Je to o tej spolupráci, no proste my koľkokrát sa tu nevieme dohodnúť alebo nevieme si pomôcť, ale vonku to je normálna vec, že to funguje, že ty máš lepšie kontakty tam, ja mám tam, pomôžem ti s tvojim hráčom, ty mi pomôžeš s mojim, takže aj toto je cesta a určite je budúcnosť aj táto, že vonku to už funguje, že veľa prestupov sa robí v spolupráci jedného, dvoch agentov. Hovorím, že každý má nejaké tie lepšie väzby na nejaké kluby a týmto smerom sa to tak uberá. Slováci aktuálne teda neprodukujú dostatok hráčov, ktorí by dokázali, povedzme, že naplniť očakávania väčších klubov. Čo je podľa teba osobne problém? Ty si samozrejme hráč, ktorý taktiež rozkvetal na Slovensku, postupne si sa dostal až do reprezentácie, potom si hral v zahraničí. Aký je ten rozdiel medzi tým, čo sa deje teraz na Slovensku a dajme tomu v tom období, kedy vznikali silnejšie mená, ktoré samozrejme poznáš ty veľmi dobre? Tak problém, ani neviem, ako by som to kvázi, ako by som to definoval. No, proste neprodukujeme tú kvalitu. No, je to o tom, že keď má tenisk kvalitného hráča, môže byť mladý, môže hrať aj na Slovensku, ale tie kluby si pre neho prídu a bude o neho záujem, ale otvorene úplne hovorím, že dneska sme predali strelca, ktorý takisto nebol úplne, až si myslím, v najväčšej mohol určite ešte viacej na Slovensku dokázať, alebo Slovan ho mohol ešte viacej, dá sa povedať, vyšperkovať a to je jediný hráč, ktorý kvázi odišiel do nejakej top ligy a Žilina predala hráčov, ale z hodou okolností to boli dvaja Poliaci, takže to nie sú ani slovenskí hráči, ale samozrejme tá Žilina v tomto trende je asi najviac popredu, že tých hráčov vie posunúť ďalej, ale tiež už to ide tým smerom, že Bernard odišiel do druhej belgickej ligy, čo kvitujem, pretože potom tí hráči sa trápia, možno sa musia vrátiť krok naspäť, čo vidíme u Hanska, u Mráza, hej, že proste ten skok pre nich bol veľký, tá hneď tá séria, čiže ten medzikrok je potrebný, hej, ale zase na druhú stranu už potom tam boli také požiadavky, že dá sa povedať, ten klub na medzikrok už tie peniaze nemôže zaplatiť, takže ono veľakrát sa to dostávalo do takej fázy, že ako to bolo u toho Roba Boženíka. No proste Žilina mala svoje požiadavky, chcela zarobať 4-5 miliónov a bolo to kvázi ťažké, hej, pretože 4-5 miliónov vám nezaplatí, ja neviem, Midtjylland alebo Kodaň alebo niektorý z týchto klubov, kde môže 1-2 roky proste hrať pravidelne, nastrieľať góly a potom sa posunúť za dobrých podmienok pre oba kluby, pretože Žilina si väčšinou neháva tie ďalšie percenta z prestupu do nejakej top ligy. No, takže muselo sa hľadať alternatíva už tých lepších líg, čo Feyenoord si myslím, že je top európsky klub, ale bohužiaľ Robovi sa to nejako kvázi nepodarilo tam presadiť, či už to bolo zranením, alebo on vie, akými okolnosťami a zase musel ísť tou cestou, že išiel na to hosťovanie do druhej Bundesligy. No. Ale ťažko tento druhý Bundesligový klub by si ho mohol dovoliť kúpiť zo Žiliny vtedy za tých podmienok. Hovorím, že dneska sa to zmenilo. Dneska Žilina takisto nepredáva tých hráčov za také peniaze, pretože za 2 roky sa zmenil veľmi ten prestupový trh. Ale momentálne na Slovensku, OK, dneska je tam možno Koša z Trnavy, ktorý ale podľa mňa takisto ešte musí nejaký jeden rok pohrať, aby sa dostal na nejakú úroveň a mohol sa presadiť v nejakom lepšom klube v Európe, ale keď sa pozrieme na tých slovenských hráčov, nemáme ich tu veľa, ktorí behajú po trávniku, ktorí by sa mohli momentálne predať do lepších líg. Tým súvisí aj tá naša reprezentácia, pretože pokiaľ hráč nehrá v nejakom kvalitnom mužstve, prípadne je v nominácii kvalitného mužstva, ale nenastupuje do zápasov, odráža sa to aj v tej našej reprezentácii. Ako hodnotíš ty aktuálne situáciu v tom A týme? Pretože sme sa bavili pred tým našim rozhovorom, že troška sa pobavíme aj o repre. Predsa máš za sebou viac ako 38 štartov a vieš to posúdiť aj ako hráč. 39. Áno, treba občas tú Wikipédiu opravovať, pretože dá sa to vždy presne napočítať. Srandujem. Vieš, tak ako to vnímam? No samozrejme, že reprezentáciu vnímam, lebo to je kvázi nejaká taká, ak by som to povedal, že čerešnička na torte toho všetkého, čo v podstate produkujeme, hej. Tých všetkých reprezentácií, ktoré idú. A je to akože kvázi ten, máme ten problém
že nie sme tam nejaký konštantný, pretože hráčov, ako si povedal, hráčov máme dobrých, ale bohužiaľ dneska zaostávame v kvalifikácii na 99% sa nekvalifikujeme na majstrovstvá sveta, čo je veľká škoda, pretože keď zápasy zoberieš nejak spätne, tak ja neviem, doma s Chorvátskom sme prehrať nemuseli, v Rusku sme mohli vyhrať, teraz sme mohli takisto, sme siahli naviac ako na bod a mohol si mať o 6 bodov viac a možno si bol prvý ty a ostatní sa pozerá na teba, ale to je keby. Takže určite nedostatky sú tam a problém je ten, alebo teda v minulosti, teraz tieto posledné dva zápasy sa to kvázi trošku zlepšilo, ale ja som to vždycky hovoril a vždycky budem toho názoru a není to kritika, ale je to môj názor, že v reprezentácii samozrejme musia hrávať tí hráči, ktorí hrajú v kluboch a hrať až s malými výnimkami tak, ako hrajú v kluboch, pretože my sme sa veľakrát snažili hráčov v reprezentácii prerobiť a skúšať rôzne varianty, proste zo záložníkov robiť útočníkov, s bekov, krídla a podobne a to si myslím, že vôbec nie je cesta. Samozrejme, nemáme výber hráčov, ako má Nemecko, Anglicko alebo Taliansko, je, že vyberáš 150 miliónovej krajiny a vyberáš z veľkého počtu hráčov, ale zase nemôžeme to brať ako výhovorku, pretože či to je Chorvátsko, či to je Slovinsko, či sú to, ja neviem, tieto menšie krajiny, tak takisto nemajú taký výber, ale sú niečo ďalej a je to o tej koncepčnej práci a ja neviem, dneska príklad je Almaši, hej, ktorý proste hrá v Českej lige, hrá, dáva góly, tak nerozumiem, prečo by nemal hrať v reprezentácii hneď od začiatku, v prvom zápase, proste jediný asi útočník, ktorý hráva pravidelne a ktorý dáva góly, tak netreba sa toho vôbec akože ani báť, ani ja si myslím, že nie som ani tréner, ale netreba by na to ani veľký odborník, aby takto nejako kvázi sa pochopilo, že bola to varianta číslo jedna, hej, a využili sme ho v podstate až v tom druhom zápase naplno a bolo ho tam vidieť, bolo ho tam cítiť, takže si myslím, že trošku to bola chyba v tom prvom zápase, že nenastúpil určite od začiatku a väčšinou už tí hráči, ktorí tam hrali, tak hrávajú pravidelne, hej. Hansko hráva pravidelne, stopery hrávajú, proste Marek hráva, Kuco hráva, takže je to vidieť, Harašlin začal hrávať, takže hneď to bolo vidno, že to mužstvo má úplne iný cvenk, ako keď sme začínali kvalifikáciu a pomaly polovica základnej zostavy nehrávala v kluboch a to je potom ťažko proste, keď sa tu stretnete na 10 dní, podať nejaký výkon a dneska v tých zrazoch sú 2 až 3 zápasy, takže je to veľmi zložité. Myslím, že si to definoval trefne, aj si povedal niečo, čo fanúšikovia možno cítia a nevedeli to niektorí uchopiť. Dôležité je povedať aj to, že tá mladíckosť našej reprezentácii začína byť aj dosť kvalitná, o čom sme sa presvedčili. A ako vnímaš ty názor pána Kováčika, ktorý sa vyjadril pred 2 dňami smerom k Štefanovi Tarkovičovi, že sa dokončí vlastne celý ten cyklus a potom sa bude rozhodovať, čo bude s trénerom ďalej. Už to keď povie prezident, už je asi cítiť, že sa tam asi o niečom bude špekulovať a bude rozmýšľať o možnej náhrade trénera. Nevnímal si to troška tak, že pán Tarkovič bol nejakým spôsobom jemne takticky prepojený s tým, čo pán Kozák nastavil na začiatku, predsa len bol jeho dlhoročný asistent. Nemohlo to tam byť cca takou možnou brzdou pre pána Tarkoviča podľa teba? Tak to je ťažká otázka, no? Že či to je prepojené alebo nie. A tak hlavne dôležité je to, že v podstate Pišta je odborník a je všetko, ale bola to nejaká kvázi krízová varianta. Hej? Keď si to teraz akože rozoberieme nejak na drobné, tak skončil tréner Hapal. Proste bolo tam treba niekoho akože kvázi dosadiť. Pišta robil úplne inú funkciu na zväze, bol technický riaditeľ zväzu, takže nebol niekde tréner, ktorý čakal niekde na nejakú šancu alebo trénoval niekde v klube a stiahli sme ho, takže stiahli sme trénera z postu technického riaditeľa zväzu a vúpol do toho so svojimi ľuďmi a OK, dostali sme sa na šampionát, ale kvázi každý má na tom určite nejaký podiel viny. Aj teraz nechcem hovoriť, že to je vina trénera, ale samozrejme, že záleží od pána Kováčika, od trénera, akou cestou sa budú chcieť uberať, pretože myslím si, že tú funkciu on stále nejakú kvázi zastáva toho technického riaditeľa, alebo teda už bol tam dosadený iný človek, ale
ťažko povedať, aké majú oni vízie, akú má tréner víziu, či sa chce venovať trénerstvu alebo pokračovať tej práci, ktorá bola predtým, však samozrejme, keď tam bol potvrdený na tej funkcii a postúpilo sa na Euro, tak nemalo zmysel asi niečo meniť, ale teraz kvázi máme 2 roky alebo rok a pol do novej kvalifikácie na majstrovstvá Európy, takže určite je to otázka na prezidenta, akou cestou sa chcú uberať a s ktorým trénerom vlastne pokračovať alebo nepokračovať a hľadať nového, takže kvázi je na to čas, ale vo futbale nikdy nemáte čas na to, aby ste stagnovali a naša reprezentácia takisto nemôže nejako kvázi stagnovať a musíme sa vybrať, nechcem ani povedať novou cestou, pretože hráči sú tam, máme strednú generáciu, tlačia sa tam kvázi mladí, ale vo finále, keď si to tak zoberieme, tak z tých najlepších hráčov vždycky na tom ihrisku sú kvázi stále aj tí starší ťahúni, takže nie je to o tom, že teraz idú skončiť 5 hráči a máme tam nejakých dravcov, ktorí automaticky hneď môžu naskočiť, takže tá premena podľa mňa nie je to o tom, že to spraví zo dňa na deň, ale postupne určite to treba postupne začať meniť. No. Ono sa často skloňuje to, že za výsledky môže trenér, potom je tam samozrejme ešte faktor tých samotných hráčov, ktorý je taktiež dôležitý, ale pri reprezentácii asi ten trenér má väčší vplyv na tie výsledky ako v samotnom klube, pretože v tom klube je to o tom, áno, máš podpísaného takého hráča, ten stal toľko, ten sú tam rôzne tlaky, môžeme sa o tom baviť, tie tlaky tam sú, v každom jednom väčšom klube, ktorý hráč by mal, ktorý hráč by nemal, niektorý trenér si to vie lepšie spracovať, ale tá reprezentácia je troška o niečom inom. Myslíš si osobne ako skúsený hráč, teraz sa nebavíme z pohľadu trenera, ale ako skúsený hráč, a aj v zmysle repre, že ten tréner tam naozaj má na tých výsledkoch väčší podiel ako v tej klubovom nejakom živote? Tak určite, ako tie reprezentácie sú špecifické, máš tam hráčov na 10 dní a tam je najväčší vplyv toho trénera na to mužstvo, či sa to týka psychického, mentálneho nadstavenia, aj to s tými hráčmi proste treba vedieť za tých 10 dní tak pracovať. Proste sú tréneri, ktorí možno na reprezentačnej úrovni nevedia fungovať, pretože to nevedia nejako nadstaviť, alebo teda nevedia ovplyvniť to mužstvo za tých 10 dní a potom sú kvázi tréneri, ktorí sú výborní v reprezentáciách a možno v kluboch sa im až tak nedarilo, ale keď sa bavíme o konkrétnom našom reprezentačnom týme, tak určite tréner musí vedieť náš, lebo zase, keď si to zoberieme, podľa mien, čo máme a podľa nejakých klubovej príslušnosti, tak každý si povie, že kokos, aké máme mužstvo, ale proste sami vieme, ako sme tu kvalifikáciu. A teraz sa nebavme len o Pištovi, pretože Pišta je tam, dá sa povedať, že chvíľu, ale už dlhodobejšie od tej národnej ligy sa nám proste nedarilo, spadli sme do toho tretieho koša, takže to nie je len o tom, že teraz sa nám nepodarilo postúpiť, ale dá sa povedať, že dlhodobejšie kvázi nemáme nejakú takú svoju tvár v tej reprezentácii. Proste toto mne tak ako kvázi chýba, lebo dneska keď sa ja, ok, nechcem sa porovnávať stále s tými Taliami, ale sú to čerství majstri Európy a dneska im sa nepodarilo postúpiť na majstrovstvá sveta v Rusku a keď sa pozrieme za 3 roky alebo za 2 roky na to mužstvo, tak proste Taliani, reprezentácia majú svoju tvár. Majú svoju tvár, hrajú fantastický moderný futbal, behavý, rýchly, kombinačný, veľa gólov padá, proste neprehrali nejakých 37 či koľko zápasov po sebe a takisto sa to nezrodilo zo dňa na deň, ale proste samozrejme tréner tam má väčší výber hráčov, ale vybere si tam na každý post 2 hráčov, ale sú to hráči, ktorí hrávajú pravidelne v klube a hrávajú na svojich postoch. Nerobí tam, ja neviem, skiezu pravého obrancu, lebo mu tam niekto vypadol, ale proste hrajú na tých svojich postoch a zmenil sa aj taliansky tréneri sa zmenili aj v lige, takže o toto má jednoduchšie, ale vie to mužstvo nadstaviť a tam je asi ten najväčší rozdiel. Ja osobne si myslím, že sme prebrali za ten náš časový harmonogram, ktorý máme k dispozícii, témy, ktoré sú dôležité a je to znova o tom, že otvorili sme tie témy tak, aby si každý urobil svoj vlastný názor, aby každý fanúšik mal aj svoj vlastný názor na vec, čo je úplne prirodzené, ale myslím, že sme sa zamysleli troška nad tým, čo je veľmi dôležité
A Maťo, tebe veľmi pekne ďakujem za tvoj čas a držím ti palce, nech tie prestupy teda vychádzajú a hlavne teda nech môžeš pracovať s tým slovenským materiálom. Ďakujem pekne za šancu nejak, ako si povedal, ty vyjadriť. Ja nechcem byť kritický, je to kritika, ktorá, ja takisto príjmem kritiku, ktorá je konštruktívna a vždy sa snažím byť konštruktívny, nie len niekomu nakýdať hnoj na hlavu, ale proste záleží mi na slovenskom futbale, záleží mi na tom, pretože s toho žijeme z našich hráčov, sme tu doma a je to kvázi nejaká naša výkladná skriňa, takže tiež chcem, aby sa národnému mužstvu darilo, lebo keď sa nám darilo a mali sme výborné výsledky a postupovali sme, tak to je to jednoduchšie tých hráčov posunúť ďalej, pomôcť im, takže všetko nejak spolu do seba zapadá a keď ten stroj funguje a ide to, tak sa darí každému. Takže treba to brať vždycky konštruktívne a ja si myslím, že tým pádom to potom môže byť lepšie. No. Je to tak? Maťko, ešte raz ďakujem. A vy ďakujem. Ďakujem pekne vám. Ďalej. Majte sa krásne. Díky. Ahoj. Čaute. Získajte exkluzívny športový obsah z regiónov. Digitálnym predplatným pomáhate tvoriť aj My športujeme. Viac informácií na myregiony.sk.